No, podľa toho, čo ste tu hovorili zatiaľ, tak som si robila také poznámky, čo mi otec dával, aby to bolo teda niečo také presne do tej situácie, presne niečo, čo som chcela povedať, ale vlastne tým, ako ste rozprávali, sa mi to všetko pripomínalo. A tak naozaj, ako sme hovorili, že to, čo je dôležité, je uvedomovať si ten svoj stav toho bytia, hej, toho, čo sa deje v našom živote. Že nemôžeme fungovať len tak, že ani neviem, čo sa mi včera stalo, ale že naozaj ten, kto vládne, tak to má pod kontrolou. Vie, čo sa mu deje. Áno, a môže s tým pracovať. Nikto z nás nie je proste produkt náhody, ale si syn, ktorý sedí na tróne, vládne a kráľuje. A jediný boj, ktorý my máme v našom živote, je to, nie, že my tu zápasíme s nejakým zlom alebo niečo, pretože tento boj už je dávno vyhratý. Kristus to vydobil na kríži a my už chodíme v tom víťazstve. Jediné, v čom chce diabol ťa presvedčiť, je to, že žiadny boj ešte neskončil. A snaží sa dávať ti do mysle rôzne myšlienky, a dávať ti do cesty rôzne situácie a jednoducho nejaké veci, ktoré chceš, sa neuskutočnia a on týmto vlastne, on to nerobí. On iba ti dáva myšlienky, aby ťa presvedčil o tom, že to, v čo ty veríš, nie je pravda. Ale Boží zámer, prečo sa veci nedejú, alebo nejaké veci prichádzajú, alebo že mám nejaké zlé myšlienky, tak to nedáva ani Boh. Ale Boh sa snaží, aby my sme to uvideli a niečo s tým spravili. Pretože On nás ustanovil, aby sme vládli a kráľovali nad svojim životom. Takže o čom to je? Celé je to o našom úhle pohľadu na danú situáciu. A pokiaľ sa pozeráme na nejaké veci, že ja chudák s tým nemôžem nič urobiť, pretože nemám žiadne možnosti, tak už týmto si dal svoju slobodnú vôľu tej situácii alebo tomu človeku. Pretože pravda je taká, že aj keď nemáš s tým čo urobiť alebo nevidíš to riešenie, Boh to riešenie stále má, aj keď ty ho nevidíš. A preto ti vtedy zostáva neustále tá viera a nádej v to, že príde nejaké riešenie a tú autoritu, ktorú ty sa snažíš tu presadiť, ale nevieš zatiaľ ako, tak jednoducho iba už tento postoj ti prinesie víťazstvo. Ty nemusíš mať nič v ruke, ale tento postoj proste, že ja tu vládnem, nemienim sa proste ničomu podriadovať a bude to tak, ako ja poviem. A aj keď máš pocit, že si slabý, že nemáš žiadne oprávnenie na to, nemáš nič v rukách, nemáš ani spôsob, ani ľudí, ale ani žiadnu pomoc, ako by si to uskutočnil, ty potrebuješ vytrvať v tomto vedomí. Prečo? Pretože tak, ako Laura hovorila, tak, ako zmyšľaš, tak sa ti bude diať. Tvoje myšlienky vytvárajú tvoju realitu. Tvoje myšlienky priťahujú situácie. Preto je dôležité udržať si to nastavenie toho stavu víťazstva, vládnutia a kráľovania. Pretože ak to nemáš, ako môžeš čakať, že ti príde nejaké riešenie, ak toto nedržíš vo svojej hlave? Ale ak to držíš v hlave, tak tvoje oči, aj uši, aj všetko, každý tvoj zmysel je otvorený na to, že len čakáš, kde ti príde tá pomoc, kde ti príde to riešenie. A nebudú ťa prepadať ani obťažovať žiadne myšlienky, ktoré by ťa chceli zlikvidovať. Lebo jednoducho ty si sa rozhodol tomu povedať nie.
A to tak, že ty si prevzal nad tým autoritu a vládu. Ty si nedal svoju vôľu tej situácii, alebo tým ľuďom, alebo tomu človeku, alebo dajte si tam, čo chcete. Takže veľmi dôležité je to vládnutie a kráľovanie, že ja sa rozhodnem, že proste to tak je. Nie preto, že ja sa volám Mirka Kohoutová, hej, a som tu kráľovna sveta, ale preto, že môj pán, môj král Ježiš Kristus mi to vydobil na kríži. Ja som v tejto zmluve krvnej a jednoducho toto mi patrí. Ja to tu mám, na papieri, v Biblii, hej. Tu je môj závet, áno, toto je áno a amen, to je pravda. A ja na základe tohto na tom stávam. Nie na základe toho, ako sa volám, alebo čo som dosiahla. Rozumiete? Preto môžeš byť odvážny, preto môžeš dôverovať, pretože veríš tomu, čo tam je napísané. Že ja som spolu posadený s Kristom na nebesiach, vládnem a kráľujem. A nepriateľ je pod mojimi nohami. A pochybnosti nás vlastne vyvádzajú z toho, aby my sme zachytili niečo. A nemusí to byť iba nejaká pochybnosť. Môže to byť zmierenie sa so situáciou. Pretože tvoja logika nenachádza na to žiadne riešenie. Lenže dôležité je si pripomenúť, že Božie kráľovstvo nie je o logike. Je napísané, že múdrych proste vystaví na posmech. A ak my hľadáme nejaké logické riešenia do našich situácií, tak sa ale proste neopierame o Boha. My očakávame ľudskú pomoc. Možno zavolám tomuto, či ma odveze, alebo tomuto, či mi pomôže. To je stále spoliehanie sa na človeka. Stále hľadanie logického riešenia. Stále vychádzanie zo svojich vlastných skúseností alebo toho, čo ste videli, počuli, alebo sa vám stalo. A toto sú emócie prežitia. To sa volá emócie prežitia. Človek je závislý na týchto emóciách a priťahuje ich do svojho života, lebo bez nich nemôže žiť. A ja som dnes pochopila, prečo Kristus prišiel, aby nás vyslobodil z každej závislosti. My sme si mysleli, že každá závislosť je niečo démonské a zlé. Áno, v úvodzovkách. Lenže práva podstata tej závislosti nie sú tie drogy, alkohol, hazard. Práva podstata, na čom je človek závislý, je tá emócia. Emócia prežitia. On to robí preto, že mu to spôsobuje emóciu, ktorá mu spôsobuje upokojenie. A teraz dobre počúvajte. Ak žijeme v týchto emóciách prežitia, nikdy sa nemôžeme spojiť s Božím synom. Pretože Boží syn je z Božieho kráľovstva. A emócie prežitia sú zo sveta. Otec je v nebesiach a Ježiš je v nebesiach. Ale Ježiš tu bol. Zanechal tu Ducha Svätého. To, prečo Kristus zomrel, bolo, aby my sme vyšli zo všetkých týchto emócií prežitia. Zo všetkých závislostí, ktoré má človek, fyzické, ktoré mu spôsobujú uspokojenie. A ak tie
ak tie emócie nemáme naplnené, tak sa to prejavuje, tak ako sme hovorili na začiatku, nejaké ženy tu rozprávali, tak sa to prejavuje strachom, prejavuje sa to útekom, alebo tak strach sa prejavuje tak, že utečiem, áno, útokom, že začnem útočiť, aby som si, aby som sa chránil, áno, alebo úplne zamrznem, že sa paralizujem. Takže podľa týchto reakcií my môžeme rozpozorovať, na akých emóciách sme ešte závislí. Čo potrebuje naše telo, aby žilo v pokoji. Kristus prišiel a on je knieža pokoja. My potrebujeme Krista dať na toto miesto. A na to, aby sme z toho vyšli, tak Kristus prišiel a hovorí, daj mi svoje srdce. A ja ti dám nové srdce mesité. A v tom novom srdci Kristovom sú všetky tie emócie, ktoré sú z toho kríža. To sú emócie lásky agape, kde nie je žiadny strach. On nepotreboval utekať. Pred ničím neutekal. On nepotreboval útočiť, aby bol v pokoji. A on nikde nezamrzol tak, že by proste zostal ako, že môžu si s ním robiť, čo chcú. A keď v písme vidíme všetky tieto úkazy, ale ak máme zjavenie o tom a vieme, že Kristus povedal, že vy nevlastníte môj život, ale ja sám vám ho dávam, tak je to veľký rozdiel. Lenže v emóciách prežitia to nerobíme z pozície vládnutia, ale z pozície obete. Čiže robíme to z toho, že nemáme pod kontrolou svoj život. A to, čo Kristus nás vedie na tej ceste a učí, aby my sme vošli a aby sa prejavilo to jeho srdce vnútri v nás. A my sme sa modlili modlitbu, že Pane Ježišu, príď do môjho srdca. Ja ti dávam všetko v mojom srdci. Áno? Takže Kristus je vnútri v nás. My sme s ním jedno. Boh je vonku. Je na nebesiach. Je napísané, nech sme jedno, ako ja som s tebou jedno, ty vo mne a ja v ňom. Takže Kristus je v Otcovi a Otec v ňom. Celé je to poprepájané. A Duch Svätý zostúpil ako holubica. Je napísané, že on zostupil. Takže kde sa nachádzame? Nachádzame sa v nejakých dvoch úrovniach. Jedna je niekde z hora, niekde na nebesiach, niekde ako hlava, mysel, niečo mimo, čo nemá čas, nemá priestor, nemá logiku. Nie je to fyzické. A potom druhá stránka je vnútri naše srdce. A to je všetko to, čo je to ľudské, to logické, tie emócie, tie city. A my sa bavíme o tom, že robíme dýchanie, pretože sa chceme stať s Otcom jedno. Že to chceme prežiť. A na to, aby sme to prežili, aby sme naozaj zažili to svetlo, aby to svetlo prešlo celým našim telom, aby sme sa raz a navždy zmenili,
tak my potrebujeme odstrániť tieto emócie prežitia. Pretože práve tie emócie prežitia sú tie bariéry, ktoré vlastne ti bránia, aby si sa spojil s tým otcom. Prečo? Pretože uh, to Božie, to nebeské, to nie je to logické, to nie je to racionálne, to nie je to, čo sme sa naučili, to nie je to, čo nás vychovali. A my keď sa slobodne rozhodneme, proste spravíme to rozhodnutie, že my chceme my chceme a veríme tomu, čo je z tej duchovnej sféry, že to chceme, tak týmto spôsobom tie emócie prežitia sa odplavia. Prejavuje sa to tak, že príde situácia, že niekto ma proste očierni, hej, a moje emócie prežitia sa prejavia tak, že ja si to s ním idem vyriadiť. Toto sú emócie prežitia. Ja to s ním idem vydiskutovať a idem mu to vytmaviť. Áno? To je útok. Ako odstránim túto emóciu prežitia? Tak, že poviem, ja mu odpúšťam a dôverujem Bohu, že Boh to vyrieši za mňa. A verím, že nemusím ja nikomu nič dokazovať, ale že Boh ma obhájí v tom správnom čase. Takže čoho sa zdávam? Zdávam sa nejakej slobody ísť obhájiť samého seba. Áno? Brániť sa. Zdávam sa toho, aby som jednoducho išiel uspokojiť ten strach, ktorý z toho vznikol. A vzdávam sa aj času. Vôbec nehovorím, a zajtra to otče choď vybaviť, aby všetci videli, že ja som mal pravdu. Ja sa vzdávam aj času. To znamená, že čo robím? Prechádzam z tej logickej sféry do tej nebeskej a rozhodujem sa čisto z mojej logiky, že nechcem toto ľudské riešenie, ale chcem Božie riešenie. Bez ohľadu na to, ako sa stane. Bez ohľadu na to, akým spôsobom a v akom čase. Je mi to jedno. A týmto spôsobom sa ja dostávam do slobody a zbavujem sa tých emócií prežitia. Emócie prežitia sa prejavujú súťažení, súperení. Proste, že stále sa s niekým porovnávaš. Ten je lepší, ten je krajší a proste premýšľaš to, čo sme hovorili aj na kurze Šalamúna. Že chudobní ľudia premýšľajú o ľuďoch. Riešiš stále ľudí, kto čo, kde, ako. To sú emócie prežitia. Porovnávanie, ohováranie, všetko nízka úroveň. Druhá úroveň, riešiš situácie. Tam je vojna, hento sa deje, vieš čo henty spravili, hento v robote, toto v robote. To sú emócie prežitia. Čo hovorí písmo? Čím sa máš zaoberať? Božím kráľovstvom. Tam máš hľadať, v tom sa máš kochať. Takže naozaj ja môžem ovplyvniť svojim rozhodnutím, čo chcem riešiť. Možno si poviete, že no však to sa ani nedá žiť. Lebo takto všetci žijú. Ľudia ale vážne takto všetci žijú. Ale viete prečo? Lebo to ich udržuje ďaleko od Boha a nikdy ho nenajdu. Lebo s Bohom sa cez túto emóciu prežitia nedá s ním spojiť, lebo on je na úplne inej frekvenčnej úrovni. A preto poslal Krista,
že on nám ponúkol to nové srdce, aby my sme mohli z tých emócií výjsť a mohli sa ľahko spojiť s Otcom. Takže ja mám vnútri Krista a ja sa spájam s tým, kým on je, s tým, čo on má. Ja neusilujem o to, aby som bola ako on, svojou silou, lebo ja už to mám, je to vo mne. Ja sa s tým vedome zjednocujem. Čiže ak je Kristus vnútri vo mne, tak vo mne je tiež to nebo. Vo mne sú tiež tie nebesia. Vo mne je tiež to nekonečno, tá prázdnota, tá tma, že tam vôjdeš a nič tam není. Je tam iba nekonečné riešenie možnosti, ale není tam žiadna hmota. Všetko je tam duchovné. Všetky riešenia sú tam duchovné. A potom je niekde priestor nebesia, čo je niekde mimo tú realitu, mimo túto zem. Áno, to je nejaká iná dimenzia, nebesia. A čo tam je? Tam je tiež Kristus. Tam je tiež Otec. Tam je tiež nekonečno. Nekonečné možnosti. Odtiaľ to prúdi. A čo on povedal? Že Kristus prišiel zjednotiť nebo a zem. Takže ak vnútri vo mne je nebo, vonku okolo mňa je nebo, tak ja som niekde medzi tým. Je napísané, on je vnútri vo mne a ja som v ňom. Vytrhnutie je, že tieto dve dimenzie sa spoja v jednu. To, prečo niekedy nefungujú tie modlitby, je práve to, že tá dimenzia vnútri v tebe, ten charakter Krista alebo vlastnosti Krista nie sú úplne dokonalé a prepoja to, prerušia vlastne to zjednotenie neba a zemi. A niekedy sa pomodlíš a vlastne ten zázrak prestane ako keby účinkovať. Lebo ten človek bol vtedy v tej dimenzii neba, ale on, ak sa naspäť vrátil k tým emóciám prežitia, vrátilo sa mu to naspäť. On nezotrval v tom nebeskom, ale začal hľadať naspäť to pozemské. Spochybnil to a preto to prestalo fungovať. Ak to ty spochybníš, aj tebe to prestane fungovať. A my to neustále spochybňujeme. Prečo? Lebo stále sme v emóciách prežitia. Lebo emócie prežitia sú aj všetko, čo už si doteraz zažil. Všetko, čo si prežil, čo si sa naučil, čo si prečítal, s čím máš skúsenosti, toto všetko sú emócie prežitia. Že jednáš na základe skúsenosti. Funguješ z toho podvedomia. Tam je to nahraté. Ale ten priestor toho Krista, to je to teraz. To je tá prítomná realita. To je prítomnosť, ktorá nevytvára nič známe, ale je otvorená na to, aby prišlo neznáme. A keď prichádza neznáme, tak ja potrebujem vykročiť do toho. A vtedy sa stane zázrak. Preto hovorím, že viera bez skutkov je mŕtva. Viera prichádza z počutia. Počutie môže byť aj videnie. Hej? Príde ti nápad. Ty ho uskutočníš. Takže naozaj som ja, čo som hovorila, že chcem
aby sme na tomto pôste začali prežívať také hlbšie vnemy a zruchy tej jednoty, tak vidím, čo otec robí, že najskôr dáva pochopenie, aby sme logicky pochopili, ako to funguje. Že tie emócie už tam dávno sú, všetko tam už dávno je. My sa potrebujeme iba na to otvoriť a nehľadať v tej emócii prežitia, v tej skúsenosti, ktorá už bola, ale očakávať nové, očakávať mimo logiku. Ďalšia vec, ktorá sa mi stala tento týždeň, keď som robila modlitbu ticha, som vám spomínala, že vždy, keď som sa dostávala najprv som tam mala takú pár dní, takú nejakú krízu, že vôbec som nedokázala nič robiť, že som vždy zaspala. Vôbec sa mi nedalo nejako dostať do nejakého vedomého pôsobenia, ale že vždy som úplne, že až moc bola, že som zaspala, takže z toho nič nebolo. Ale teraz som si vlastne tak uvedomila, že vždy, keď som ako keby sa dostávala niekde do toho stavu bdenia, hej, že máte pocit, že tak upadáte, hej, že sa v podstate uvoľňuje stále viac a viac vaše telo, tak keď už sa to dostávalo niekde úplne tesne na tú hladinu nejakú, mystickú, a malo sa niečo stať, tak vždy som sa zlakla. Ma myklo. A to ma celé vytrhlo vlastne z toho stavu. A tak som sa stále nad tým zamýšľala, že vlastne je tam ten strach. A ja som stále vám hovorila, že hovorte Duchu Svätému, že sa nebojíte a takéto veci, hej. Lenže to mi nefungovalo. Ja keď som to hovorila, aj tak som sa vždy ako keby zlakla. Viete, že je to také zlaknutie ako keby z tej novej skúsenosti alebo niečoho, že neviete, do čoho idete. Hej. Lebo telo na to není zvyknuté. Telo není zvyknuté na nové. Vždy sa toho bojí. Vždy sa bojí aj urobiť nejaký krok. A to je normálne. Lebo telu je dobre iba keď robí veci, ktoré vie robiť. Ale ako náhle vás vyťahnem a dám vám niečo robiť, čo ste nikdy nerobili, tak nebudete s tým v pohode. Okamžite sa prejavia tie emócie prežitia. Hej, ak sa nepoddáte duchu, a je to úplne prirodzené. Ale ak sme v duchu, tak sme otvorení pre každú výzvu a nehávame sa viesť. Potrebujeme okamžite prepnúť na dôveru ducha a vyhodiť všetky tie blbosti, že no teraz sa strápnim, ja to pokazím, nebudem to vedieť, to sa mi nikdy nemôže podariť a čo toto odo mňa chce a čo si, a potom hej, to sú také myšlienky o tebe. Potom môžeš nadávať na toho, kto ťa do toho akože vedie, aby si to urobil. Čo si tento ide na mne dokazovať, akože už mu úplne prepína, už mu ho mám dosť, už ho nechcem vidieť, chápete? To sú proste myšlienky tých emócií prežitia, ktoré sa nám vyplavujú v čase, keď niekto sa snaží ťa pohnúť z toho miesta bezpečia, z tej komfortnej zóny, okamžite sa začne to telo brániť. A Kristus túži potom, aby sme mu boli plne vydaní, aby on nás mohol viesť, aby sme boli vláční, aby sme boli ako duch, zafúka doprava, aby si sa pohol úplne ľahko. S ním v jednote. Takže ja verím, že my do tohto tak vstupujeme, že sa tak postupne roztápame do tej jeho vôli alebo do tej poddajnej hmoty, aby on si nás mohol používať. Áno? A čo som chcela povedať o tom, ako som klesala, vždy som sa akože tak mykla, že mi nepomohlo to, že som hovorila, že dôverujem ti, hej? Lebo ono ma to iba proste niekde posunulo, ale vždy, keď to išlo už do tej hladiny, neviem, aká je to beta, či čo to je, a tak, nie, beta je vedomá. A alfa, potom je tá teta,
tak tam niekde medzi to už bolo také, to už je také, že zaspíte, hej. No a ja som tak zrazu prevzala nad tým kontrolu a som si povedala, že nebudem čakať na ten okamžik, kedy sa akože do toho ako upadne to telo, ale ja prevezmem nad tým tú zodpovednosť a ja sama vôjdem do toho. Takže ja som proste urobila, že aj ja teraz vchádzam do toho svetla a s ním sa zjednocujem. Čiže je to presne to, čo som začala na začiatku hovoriť. Že nečakám, že niekto alebo niečo to za mňa urobí, ale ja vládnem a kráľujem, berem na tým moc, vládu a autoritu a ja to urobím. Lebo môžem. Takže som povedala, že ja teraz vchádzam do toho svetla a zjednocujem sa s ním. Že sa naplňam tým svetlom a začala som to fyzicky preciťovať a mohla som ísť aj hlbšie, ale už som sa, nič ma nevystrašilo. Prečo? Lebo to vedomie bolo zrazu nastavené inak. Vy keď dýchate a meditujete, tak ste v stave ako tej obete, že neviem, čo sa so mnou bude diať. Hej? Ale keď idem do toho, že ja to tu riadím, ja proste to budem viesť a ovládať. Ja viem, kam idem a čo chcem, tak tam dojdem. A začala som sa spájať s tým svetlom, videla som to svetlo o mnoho jasnejšie ako dovtedy. A to som zistila ešte len pred 2 dňami, takže nemám viac skúseností, ale chcem povedať to, že naozaj to, na čo som čakala celý čas, som sa tam dostala tým, že som prevzala na tým kontrolu a som povedala, že vstupujem do toho práve teraz. A vošla som. Ono to má pokračovať. Vtedy si máme uvedomovať v tom tele, že sa menia tie veci, že sa tam deje to zjednotenie. Lebo v podstate, ak my niečo žijeme a niečo chceme žiť, tak stále je medzi tým nejaká tá vzdialenosť, ktorá je vlastne tou prekážkou, aby sa ti to stalo. A ty potrebuješ tú prekážku dať preč. A tá prekážka, to je práve to logické uvažovanie, všetky tie emócie a toto. Čiže my môžeme žiť v tom zjednotení neustále, keď sa rozhodneme, my prevezmeme tú autoritu nad tým životom, nad tou myslou, nad tým telom a začneme uvažovať inak. Začneme uvažovať ako Boh a začneme vyžadovať tie Božie spôsoby. Ja som potrebovala teraz nejaké peniaze a stalo sa mi to, že som nejako som akože mala tú modlitbu dýchania a niečo som tam riešila s tými peniazmi a som povedala, že to ku mne prichádza. Predstavovala som si to tak, ako som vás viedla na kurze Šalamúna, že som vlastne z tých nebesí to sťahovala dovnútra, hej, do tej konkrétnej situácie. A stalo sa to, že ja som z toho vyšla a na druhý deň som išla po kuchyni a spomenula som si, že mám na rádiu založený lístok, čo nám vracali preplatok z elektriny, na ktorý som zabudla. Už tam bol 2 týždne a asi tak za týždeň by prepadol. A to bolo proste nahromade tam úplne zastrčené a ja akože na ničím som nepremýšľala ani nad tým jazyk, proste len som išla automaticky po kuchyni, niečo som tam, že čo to tu je a zrazu som našla tú poukážku. A to boli presne tie peniaze, toľko, koľko som potrebovala. A toto zažívam každý deň. Fakt mi to funguje.
že jednoducho z tých nebies sťahujem do tej mojej situácie tie veci, ktoré potrebujem. Idem do školy, nestíham. Ja nezačnem premyšľať, aká bude tie emócie prežitia rozmýšľajú. Bude premávka, za 10 minút to nemôžeš stihnúť, zase nebudeš mať kde zaparkovať. A kam pôjdeš zaparkovať? Pred školou tam vždy býva plné, alebo to obídeš zo zadu. Ja úplne vypínam všetky tieto emócie prežitia, ktoré sa zapnú automaticky, lebo tak je telo nastavené. A iba poviem, Otče, zastav čas. Lebo ja potrebujem dojsť presne. A ja neviem ako, ale takto celý týždeň fungujem, keď niečo robím, prídem na čas. To je nereálne, aby som prišla na čas. Dneska som zase som išla neskoro. Mali sme profesorku, ktorá nadáva, keď proste prídeš po nej, tak ťa tam zhodí pomaly pred celou aulou. A viete, čo sa stalo? Zrazu kolóna jak toto a bola tam búračka. A teraz učiteľka mi pred pár dňami Timotejovi nadávala, že chodí neskoro, že má chodiť skoro 10 minút. A tak ja keď ho vyhodím, on sa tak šmotka, hej, že proste ja ho vyhodím tak presne, ale on sa šmotka, takže príde o pár minútiek neskôr, ako by mal. A tak hovorím, že Týmko, tak budeme chodiť skôr. Hej, no tak ale skôr sa nepodarí. A ešte je tam aj kolóna, aj búračka, hej. A teraz emócie prežitia hovoria, no to bude prúser, napíš učiteľke, že sa ospravedlňuješ a toto, hen tam ti bude nadávať, že ty povieš, že bola búračka, ale ju to nebude zaujímať, hej, na vysokej škole môžete ísť do kina s nejakými výhovorkami, aj keď je to pravda. Jednoducho, mali ste si to zariadiť. A teraz vy môžete začať znova, vstúpite do toho víru prežitia, alebo to môžete zastaviť, zostať v tom momente prítomnosti a neriešiť to vôbec. A povedať si, nejako bude. Proste viem, že prídem na čas. A ja som to takto urobila v hlave a viete, čo sa stalo? Ja som nevidela, či tam je už búračka alebo nie. Ale ja keď idem proste vidieť z našej dediny, tam ešte je jedna taká malá dedinka a je tam zastávka. A z pravej strany je akože taký privádzač, kde sa púšťajú auta. Vždy, keď sa tam ide pomaly, vždy tam pustím auto. A tak, ako som mala v mysli, tak ako nemôžete si pohnúť, lebo je kolona, hej? Takže logicky si poviete, však pustím ho. A ja teraz, ako som nemala vôbec žiadne myšlienky, nič, tak som vnímala, že nemám pustiť to auto. Aj keď sa to so mnou bylo, hej, lebo podľa vyhlášky by si ho mal pustiť podľa nejakého tohto chochmesu a podobné, hej, že všetko sa tak mi spriečilo, že akože nie, že však by si ho mala pustiť, ale ja som to neurobila. A viete, čo sa stalo, keď som to neurobila? Ja som ho nepustila, auto za mnou zastavilo, ho pustilo a ja ako som prišla sanitka a hasiči, pretože to auto jak nabúralo, ja som akurát prechádzala okolo toho auta a to auto asi z neho vytekala kvapalina, lebo tam prišli hasiči, takže by mňa zablokovali tí hasiči, keby som ho pustila. Lebo ja by som zastavila, on by vyšlo a oni tam presne prišli. Čiže ja som tesne prefrčala na sekundu a nezostala som v kolone. Ja som išla v tej kolóne, ale hento by ma úplne odstavilo. Pretože tam bol iba jeden pruh. Potom bol ostrovček a druhý pruh. Takže tam sa nedalo, že by sa to nejako odstavilo na bok alebo niečo podobné vôbec. A nakoniec som prišla na prednášku 2 minúty pred začatím. A ešte som aj zaparkovala. Takže verím, že ste pochopili, že čo som tým myslela, že čo sú tie emócie prežitia.
že je to naozaj tá snaha, že človek si to chce vyriešiť sám po svojom a svojimi schopnosťami. Ale my, ak toto nedovolíme, tak otvárame naše srdce Krista vnútri. My ostávame v duchu, hej? Pretože fyzicky to nejde, tak my sa stávame tým duchom a spájame sa s tým nebom a to sťahujeme dolu. A iba vtedy to funguje. Preto všetky tie vyučovania, bude sa to diať len vtedy, keď to odovzdáš. To je to isté, len povedané inými slovami. Lebo keď to odovzdáš, tak už sa do toho nepcháš. To znamená, že čo? Vypol si emócie prežitia. Takisto funguje tá modlitba. Boh bude konať iba vtedy, ak budeš to mať pokoj. Čo to je? No, že ja vypínam emócie prežitia, všetko svoje logické uvažovanie a dôverujem Bohu. Dovolím, aby ten pokoj do mňa vošiel. Teraz sa zamyslite nad svojimi situáciami, keď ste ich mali. Niečo ste potrebovali riešiť, ale nemali ste riešenie. Mali ste pokoj, aj keď ste tomu nechápali a Boh to vyriešil. Vy ste umožnili, aby sa nebo spojilo so zemou. Vy ste otvorili srdce Krista, aby pritiahlo to Božie na zem. Aby sa to zjednotilo v ňom. Ale ak je naše srdce zatvorené, nič nefunguje. Keď som sa pýtala Janka, že keď sme boli v Karlových Varoch, že nad čím premýšľal, čo mal v hlave, keď uzdravil tú tetu priamo na ulici. Že sa tam urobil stvoriteľský zázrak. On povedal, že nad ničím. Nad ničím som nepremýšľal. Nič som nemal v hlave. Čo to je? To je portál. Toto je portál. To je to, že sedíš v prúde. To je to, že tu sa deje všetko. Prečo sa tam deje všetko? No lebo si vlastne v tom portáli neobmedzených možností. Preto máš ten pokoj, nie? Keď si predstavíš Boha a svoju situáciu, tak sa asi zasmeješ, nie? Porovnaj si svoju ťažkú situáciu a porovnaj si zdroje Boha. Či Boh nemá na to riešenie? Nemá na to zdroje? Nemá na to ľudí? Nemá na to anielov? Veď predsa on má všetko. Ale to, na čom záleží, je, aby my sme vytvorili priestor a umožnili, aby sa to stalo. A aby sme odstránili všetky svoje nejaké možnosti, schopnosti, riešenia a tie strachy. Aby sme sa rozhodli, že všetko je dobre. Príde zlá vec, nie je to dobré. Prečo je to dobré? No ja neviem, prečo je to dobré, ale je to dobré. Proste ja viem, že je to dobré, ale neviem ti to vysvetliť. Teraz som mala prezentáciu a moja spolužačka si asi 2 hodiny už mi lezla na nervy, furt som mu napomínala, stále si hovorila, ja to neviem, ja úplne, že ja nič neviem. A ona vie tak dobre prezentovať, všetko sa vie naučiť a takto, hej, že s tým vôbec nemá žiadny problém. A toto si omielela 2 hodiny. Furt to mlela, ja som mu furt napomínala, že prestaň s tým, prestaň, proste si to privolať. Viete, jak dopadla tá prezentácia? To, čo ona tam predviedla, tak to som nevidela za celé 3 roky. Jak sa jej triasol hlas, jak úplne tam hovorila také veci, čo som v živote nepočula z jej úst, úplne jak malé decko, keby proste prvýkrát išlo prezentovať. Hej? Ale to nebolo o nej. To bolo o tom, na čo myslela, za čo sa považovala. To aj pritiahla, to sa jej stalo. A ešte to bol tam taký učiteľ, že úplný akože kamoš, hej, že na Mikuláša ideme na vianočné trhy, že nám platí punč nealkoholický, hej.
Takže to nebol niekto, že by mala dôvod, ale ona už si to sama navodila. Sama už si vytvorila svoju realitu a tá len prišla do jej života. A my, ak toto pochopíme a my pôjdeme ďalej v tom, kde sa nachádzame, pôjdeme ďalej v pôstoch a veciach a my sa preklopíme do toho, že my sme Bohom a tvorcom svojho života a budeme sa učiť tvoriť. Ale dôležité je momentálne pochopiť a uvedomiť si, že vnútri vo mne je to nekonečno. To je Kristus sám. V mojej mysli je to nekonečno. To je to nebo. To je to nad nami niečo. Okolo nás. A my musíme dovoliť, aby tieto dve reality sa spojili. Naša myseľ a logika potrebujú odstúpiť. Čo si myslíte, o čom sú jazyky? Keď sa modlíš v jazykoch, máš nejaké myšlienky? Keď sa modlíš v jazykoch, tak tvoja myseľ je prázdna. Niekedy môžeš mať myšlienky, ale dostávaš nejaký výklad tých jazykov alebo niečo, za čo sa modlíš, niečo. Ale v prvom rade, keď sa modlíš v jazykoch, tak máš mysel čistú. Proste len si niečo brbleš. Tie slova nejdú z mysle, nejdú z logiky, idú z brucha. A čo vtedy robíte? Vytvárate cestu na to, aby sa spojilo nebo so zemou. Otec nám dal ešte takú pomôcku, že keď nevieš zastaviť svoje myšlienky a tie blbosti, ktoré ti tam idú, ešte ti dal jazyky Ducha Svätého. On povedal, ja som váš tešiteľ, ja som váš radca, ja som tu stále s vami. A ty, keď máš ťažkú situáciu a nevieš tie myšlienky prebombardovať, tak je tu ešte on, duch pravdy, ktorý vás uvedie do každej pravdy. A ja ti garantujem, že ak sa začneš modliť v jazykoch, tak tie blbosti ti utichnú. Lebo on ti dá múdrosť a zrazu ti príde svetlo na myseľ. A preto niekedy je lepšie, ak potrebuješ niečo sa modliť v jazykoch, ako tam diktovať Bohu, čo má urobiť. Lebo zase ideš zo svojej emócií prežitia, zase ideš zo svojej skúsenosti, zase ideš z toho, ako si myslíš, že by sa to malo stať, alebo by bolo dobré, aby sa to takto stalo. Obmedzuješ Boha, obmedzuješ tú nadprirodzenú, nekonečnú múdrosť. Takže naozaj sa dnes rozhodníme a prevezmime tú autoritu nad svojim životom a začneme sa učiť vládnuť. Ak sa naučíme vládnuť nad sebou, nad svojim telom, tak potom nás Boh ustanoví na to, aby sme proste tu začali zaberať túto zem. A je to ľahké, naozaj je to ľahké. Ak tomu rozumieš logicky, ak si ma teraz pochopil, tak to musí byť úplne ľahké, pretože vieš, čo myslím. Všetko na to máš celé vybavenie. Úplne tomu rozumieš, že jednoducho nemám sa do toho montovať. A nevadí, keď sa uvedomíš, že sa do toho montuješ. Ty keď sa v tom uvedomíš, v tomto môžeš zastaviť. Horšie je, keď sa neuvedomuješ. Ale keď sa v tom uvedomíš, to môžeš to zastaviť a poprieť tú realitu, áno, a môžeš sa rozhodnúť, že chceš Božiu realitu. A tu tam začneš povolávať. A ešte vám poviem jeden príbeh. Som vám spomínala toho spolužiaka, čo mne povedal, že na tej prezentácii, keď som robila to dýchanie, že povedal, že nič som neurobila na tej prezentácii. Tak vtedy ma to pichlo. Som vám spomínala však. A ja som
mohla vojsť do mojich emócií prežitia. Mohla som ho začať posudzovať, mohla som začať seba obhajovať. Sama pred sebou, nie pred ním, hej. Mohla som ho začať ohovárať. Áno, hoci čo ste mohli urobiť. Ale ja som išla do seba a proste som si uvedomila jednu vec. Že to, čo povedal, boli moje myšlienky. Lebo som zistila, teda ja som zistila, že ja som o tom premýšľala, že budú hovoriť, že je toho málo. To boli moje myšlienky. A preto ja som vôbec nevstúpila do týchto emócií prežitia. Práve naopak, zostala som úplne neutrálna voči nemu. A dokonca sa to stalo tak, že on je taký najlepší žiak z triedy, taký bifloš by som povedala. A on vlastne mal menej bodov na písomke ako ja, na tom sociálnom zabezpečení. Ja som mala plný počet. On mal 3 body. Teraz sme prezentovali a my sme mali prezentáciu, kde sme zase dostali vyššie bodov, ako on dostal. A sme boli akože ohodnotení ako druhá najlepšia prezentácia z celej triedy, čo teraz boli. Hej. A ja som si neuvedomila, čo som spravila. To som bola úplne akože vedená duchom, mne to cvaklo až potom, že ja som išla za ním do triedy, proste mala nejakú náladu, neviem, a som prišla za ním a som ho takto chytila akože okolo krku a hovorím, že no čo priateľu, ako sa máš? A to bolo úprimné. A to ste mali vidieť, že v tom som videla to zarazenie, to zamrzenie. Hej? Že o tom toto je, že vy nemusíte nikomu nič dokazovať. Nemusíte o nič usilovať. Nemusíte sa vôbec snažiť. Stačí Bohu dôverovať a On na vás zasvieti. Je to úplne ľahké. Jediné, čo potrebujeme, zdať sa svojej pýchy. A je to úžasné, pretože všetky tie emócie prežitia naozaj sa mi v poslednej dobe veľmi vynárali za posledného pol roka. Ja som nechápala, čo to je. Hovorím si, čo toto je? Však proste ja nechcem takto žiť. Spolužiačka so mnou superila, hej, prváku. Som proste sa premiesnila v noci za ňou a som jej povedala, že ty si najlepšia, ja nechcem s tebou superiť, ty si vyhrala, objala som ju a odtedy som mala pokoj. Hej? Takže a teraz ona v podstate, ona sa mi potom otvorila nejaké svoje veci a ona teraz urobila takú prezentáciu, že normálne náš učiteľ bol z nej úplne hotový a dostala kontrakt, nejakú prácu, za ktorú dostane peniaze. Hej, od školy dostala nejaký toto. A on ju úplne vychválil pred triedou. Ona bola úplne taká zahambená. A ja som povedala, že lebo učiteľ, že a čo ty sa hambíš za to? Ono, že no, že to si akože prehnal. A ja, že nie, nič neprehnal, že si úžasná. Som povedala pred celou triedou. Hej? Že proste všetko Boh obráti na dobre, keď mu budeme dôverovať. Nech sa nachádzame v hociakej situácii. Ale nechajme to na neho. Naučte sa jednu vetu. Som zvedavý, ako to dopadne. To je veľmi dobrá veta. Máš pokoj, raduješ sa, smeješ sa a hovoríš si, som zvedavý, ako to dopadne. Alebo som zvedavý, čo s týmto Boh urobí.
a ty máš bezstarostný život. Viete, toto je to, čo povedal Ježiš. Uvalte všetky svoje bremena na mňa, lebo ja sa o vás starám. A keď ty svoje bremena neseš, tak on sa o teba nestará. Môžeš si vybrať. Buď sa budeš starať ty sám o seba, alebo dovolíš, aby Boh sa staral o teba. Ale garantujem ti, že tá druhá možnosť je lepšia. Je to ľahko. Všetko je pripravené a je to úžasné. Halelúja. Oče, tak ja ti ďakujem za dnešné slovo. Ja ti ďakujem za tú mocné zjavenia pre môj život. Ja som z toho úplne v úžase. Ja milujem tvoje zjavenia. Ďakujem ti, že si mi dal milosť, že to môžem chápať a že to môžem vysvetliť. A verím, Oče, že každý rozumie každému slovu a že je to tak zrozumiteľné, že to môže hneď teraz aplikovať v svojom živote. Ja ti ďakujem za to, že všetko je áno a amen, že to sú slova pravdy, ktoré fungujú a že ja vidím výsledky, proste ovocie. A ja ti ďakujem, že toto je len začiatok a že ty nás vedieš stále hlbšie a hlbšie. A že to, keď sme si dávali pred 2 rokmi tú otázku, že čo je to vládnuť a kráľovať, tak ja vidím, že my k tomu prichádzame, že ty nás to postupne učíš. A ja ti za to zo srdca ďakujem. Halelúja. Ďakujem ti, že nám zjavuješ hĺbku, výšku, dĺžku tvojej obeti na kríži. A my sme tak hladní, aby sme žili ten kríž v plnosti. Halelúja. Tak uviď vo svojom duchu teraz svoje srdce. A vojdi dovnútra do ňoho. To je sám Kristus. Je to ten nekonečný priestor, ktorý nie je obmedzený len na tvoje telo fyzické, ale má nekonečné hranice. To je bez hraníc. Je to svetlo vnútri v tebe, ktoré chce obliec celé tvoje telo. A chce sa spojiť so svetlom, ktoré je v tvojej mysli. Teraz uviď to svetlo v mysli a všade hore tej nebeské sféry. To je obrovský vesmír. Proste je to hlbina. Ako keď volali v Biblii a hovorili, kam by som sa pre tebou skryl. Ty si všade. Ty si všetko. Halelúja. A tento priestor, ktorý je nad tvojou hlavou, a tento priestor, ktorý je vnútri v tebe, v tvojom srdci, sa chce spojiť a vytvoriť jedno. Ten prítomný okamžik, to nové meno, ja som. Ja som cesta, pravda i život. To je tá roztrhnutá opona.
To je to roztrhnutie, ktoré sa stalo, aby tieto dve dimenzie, nebo a zem, sa spojili v jedno, v jeho tele a v jeho krvi. Halelúja. Ja hovorím, že ja nastolujem novú kultúru pre túto zem. Halelúja. Nová kultúra tela Krista. Zjednotení neba a zeme. Duchu Svätý, ja ti ďakujem, že ty teraz každého jedného učíš, ako žiť v tomto portáli. Ja som. A môžeš cítiť, ako to vnútri tebe žije. To je energia, to je láska, to je moc. To je vnútri v tebe a ide to vytrisknúť na všetky smery. Predstav si tú energiu vo vnútri v tebe. Aká je obrovská tá energia. Predstav si tú energiu, ktorá je v nebesiach. Tá obrovská moc. A teraz je tu ten portál, ktorý spája tieto dve moci v jedno. Ja ti hovorím, že ty vládneš a kráľuješ nad každou okolnosťou v tvojom živote, nad tvojim telom, nad tvojim zdravím, nad tvojimi financiami, nad všetkým, čo potrebuješ. A hovorím ti, že všetko je pod tvojimi nohami. A to všetko preto, že Kristova krv a jeho telo boli vyliaté, aby sa toto mohlo všetko stať a naplniť pre celý svet, pre celé stvorenstvo. A toto je zjavenie Syna Božieho, ktorý spája nebo a zem v jedno. Aleluja. Ďakujem ti, Otče. Sláva ti, sláva, sláva. Tak vezmi jeho telo a pij jeho krv. Amen.